Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level križovatka. Stredisko obchodu na pušti je obliehané. Obrániš ho iba tak, že zistíš, z ktorého smeru útočia ogrovia. Not a problem. Ciele, ochraňuj križovatku. Zisti, či nepriateľ nad, pod, vľavo alebo vpravo a podľa toho, kde je, tak v tom smere na tých značkách X postavíme ohnivú pasu. Máme tu cyklus while true, nájdeme si najbližšieho nepriateľa, uložíme si ho do premennej enemy a ak ten nepriateľ existuje, tak tie podmienky máme už pripravené. Pri tých podmienkach si treba uvedomiť, že kde sa nachádza pozícia 0,0. Pozícia 0,0 je v ľavom dolnom rohu, x sa zväčšuje smerom doprava a y sa zväčšuje smerom nahor. Takže ak x-ová pozícia nepriateľa je menšia ako hrdinová pozícia, tak nepriateľ je vľavo, tak postavíme tú pasu ľavo 25-34. Nemá to byť plot, ale ohnivá pasca 25-34, myslím, že to bolo. Môžeme si to aj nakopírovať. Ak je nepriateľ na pravodlnenú, to znamená jeho x-ová súradnica je väčšia ako x-ová súradnica hrdinu, tak postavíme ohnivú pascu tu 55-34. Ak je nepriateľ pod hrdinom, to znamená jeho y-ová súradnica je menšia ako y-ová súradnica hrdinu, tak postavíme pascu tu 40-19. A zostáva ešte jedna možnosť. Ak je nepriateľ nad hrdinom, to znamená, že jeho y-ová súradnica bude väčšia ako y-ová súradnica hrdinu, tak postavíme pasu hore 40-49. A potom sa vraciame späť do centra, aby sme mali všade blízko. Tento level bol pomerne ľahký, pretože to, čo bolo trocha zložitejšie, zisťovanie pozície nepriateľa, tak to sme už mali pripravené. A našou úlohou bolo iba zistiť súradnice tých červených značiek X. Obchodné stredisko má dobrú obranu. Obchod môže pokračovať.